Kto je Benedikt Jurčo a prečo sa kováči z celého Slovenska stretávajú práve v Nitrianskom Pravne? My sme dlhé roky od revolúcie hrávali fotbal Kováči a Zlatníci. Sme z Kremnice, tak v podstate to bol taký duel. Vždycky tu v Právne sme mali na jeseň takú akciu veľkú. Kovácké dni boli v Turčianskych Tepliciach, ale z istých dôvodov to tam skončilo a 2 roky alebo 3 roky neboli na Slovensku kovácké dni. Zlom nastal, keď sa blížila 60-ka Benedikta Jurča, ktorý dlhé roky učil slovenských kováčov na umeleckej škole v Kremnici. Prvý ročník bolo tak, že každá dielňa na Slovensku z jeho školy, z Kremnice, vyrobila buď kvet alebo list. Z toho vznikla obrovská kytica do takej vázy, ktorá je na obecnom úrade na schodisku nainštalovaná. Netradičná kytica k 60-ke a aj celé podujatie sa vprávne páčilo a tak sa tam udomácnilo. Nám sa táto možnosť naskytla a tým, že máme aj svojich umeleckých kovačov, ktorí u nás v obci pôsobia, tak sme to zobrali túto záštitu podujatia pod svoje krídla a už teraz po 6 rokoch pri tomto 7. ročníku viem vyhodnotiť, teda, že sme spravili dobre, pretože tie diela, ktoré skrašľujú námestie, sú na obdiv všetkým občanom a navštevníkom obce. Jurčove dni vždy prebiehajú tak, že kováči spoločne tvoria jedno dielo, ktoré potom o rok pribudne v galérii pred obecným úradom. Dnes sa kuje taká sakrálna plastika, bude to ako názov monštrancia. Robia to chlapci od partizánskeho. Ono každý rok dávame priestor inej dielni, aby teda to nerobila len nejaká jedna dielňa, ale tak, takže proste vždycky nás to robili Prešovčania, robili to aj Francúzi, tu robili plastiku, takže mali sme tu aj Rusov. Ja hneď viem podľa rukopisu toho žiaka, že kto čo robil. Viem dozadu presne povedať, že to ten a ten žiak. Oni majú svoj taký rukopis, kde poznačia sa tým, jedni sa zamerajú aj na štruktúru tohoto, na ten kov, aby precítili vlastne ten materiál. No. A používajú rôzne také svoje povrchové úpravy, kde oni sa snažia ten kov, aby žil. Aby to nebolo natreté farbou len, ale aby vlastne presvítal a tým pádom dostáva ten kov tú zvláštnosť do toho, že tú dušu vlastne, že to my cítime, že aha, tam pod tým je tento. Čiže necháme ho ako dýchať. Ako dýchneme do toho vlastne tú dušu. Vlaňajšie kováčske dni boli presne v čase olympiády v Rio de Janeiro a tak sa motívom plastiky stal olympijský oheň. Oheň nie je len živel, ktorý nám dáva a berie. Oheň to je symbol sily, ktorá je v človeku, ktorá ho ženie za ďalšími a vyššími metami, ktorá ho ženie, aby tvrdo na sebe makal, aby mohol dosahovať výsledky, ktoré potom môže obdivovať celý svet. Vyzerá dobre. Kým kováči v Právne kúli olympijský oheň, naši olympionici v štvorkajaku v Riu ukúli striebornú medailu. Keďže našim medailistom ten oheň na tej olympiáde tak veľmi pekne zahorel, tak sme radi, že prišli a pomohli nám s odhalením. Tú ponuku sa nedalo odmietnúť a veľmi radi sme prišli odhaliť túto krásnu sochu a naozaj vyzerá veľkolepo. Dostali sme na pamiatku vlastne nejaký symbol kajaku, takže tešíme sa, bude to dobre vyzerať na poličke medzi medailami určite. V čase nášho vysielania už chalani bojujú na vrcholnom podujatí sezóny, majstrovstvách sveta v rýchlostnej kanoistike v Českých Hračiciach. A s akými ambíciami tam išli? Radi vyhrávame, takže tie ambície sú vždy, aby sme si priniesli nejakú medailu domov, ale tak je to nová disciplína pre nás tiež. Sami nevieme, ako dopadneme, ale urobili sme preto maximum a chceme úspešne reprezentovať vlastne naše Slovensko.